Mesto Žilina sa snaží dlhodobo zatraktívniť ekologickú prepravu, či už skvalitňovaním služieb mestskej hromadnej dopravy alebo budovaním nových cyklotrás. Za týmto účelom bude v najbližšom období realizovať hneď dva významné projekty, ktoré na poslednom zasadnutí schválili aj poslanci mestského zastupiteľstva. Boli teda schválená žiadosť o príspevok na dva konkrétne projekty, a to sú cyklopristrežky pri niektorých základných školách, kde vlastne chceme zlepšiť tú cyklistickú infraštruktúru, aby deti, ak je to možné, a využívajú bicykel na cestu, na dopravu do školy, tak aby potom mali možnosť pri tej škole ten bicykel aj bezpečne a dobre zaparkovať, aby si ho potom znova našli po skončení vyučovania a mohli sa s ním vrátiť domov. Druhý projekt má za úlohu vyriešiť napojenie na existujúce cyklotrasy, a to medzi sídliskom Vlčince a vodným dielom. Kde vlastne chceme spojiť sídlisko Vlčince už s existujúcimi cyklotrasami, ktoré idú okolo vodného diela potom smerom buď na Strčno alebo naopak na opačnú stranu na Budatín. Opakujem, sú dva projekty, ďalšie, niektoré sú v realizácii, napríklad Solinky centrum, pripravujeme Hajk centrum, pripravujeme Štefanikovú ulicu ako cyklotrasu do mesta, takisto nejaký upgrade cyklotrasy, ktorá ide po hlbokej ceste. Tých cyklotras v Žiline je momentálne pripravovaných alebo realizáciou viac. Poslanci mestského zastupiteľstva v Žiline na svojom stredajšom zasadnutí schválili obmedzenie hazardných hier počas sviatkov. Tento zákaz začne platiť od budúceho roka, a to na celom území mesta, pričom už dnes platia pomerne prísne kritériá pre vstup do herní. Už dnes tie herne naozaj sú veľmi prísne kontrolované, limitované, aby kto do nich chodí, aby tam nevznikli tie sociálne problémy, ktoré častokrát pri tých závislostiach v súvislosti s hazardom sa spomínajú. Takisto už dnes nie je úplne jednoduché takúto prevádzku spustiť, nemôže byť v nejakej vzdialenosti od školy. To napríklad v Žiline už máme takisto ošetrené, že tie prevádzky sa nemôžu otvárať v blízkosti zariadení, kde napríklad je prevádzkovaná činnosť detí. Mesto sa už v minulosti snažilo obmedziť prevádzku herní, a to najmä v centre mesta, no zároveň tlačí na väčšiu prevenciu u detí pred hazardnými hrami. Ja som osobne skôr zástancom nie zakazovania, ale skôr preventívnych opatrení. Dneska najväčším hazardným alebo realizátom hazardných hier je samotný štát a nikoho to netrápi. Dneska sme konfrontovaní s obrovskou závislosťou na alkohole a nikto ten problém nerieši. Či ja ako aj športovec skôr presadzujem to, že samospráva by mala robiť všetko preto, aby podporovala športovanie detí, aby podporovala deti, aby zmysluplne trávili voľný čas, aby rodičia a škola im vysvetovali, čo to znamená získanie závislosti, či už od počítačov, či už od napríklad počítačových hier, alebo od iných závislostí. Toto je naša primárna úloha a samozrejme na druhej strane prirodzeným spôsobom vytvárať také prirodzené bariéry na to, aby tieto nežiaduce spoločensky problémové oblasti mali takéto svoje spravodlivé určené miesto. Vo veku nedožitých 85 rokov zomrel 7. decembra v roku 2019 Bohumil Urban. Za svojho života sa radil k najvýznamnejším osobnostiam hudobnej obce v Žiline a na Žilinskom konzervatóriu učil nádejné talenty 46 rokov. Jeho profesionálny život bol spojený aj so štátnym komorným orchestrom v Žiline, kde bol zakladajúcim dirigentom a jeho členom. V uplynulých dňoch sa práve na jeho pôde konal koncert, kde jeho bývalí študenti a kolegovia spomínali na jeho pracovné úspechy. Keďže Bohuš zomrel veľmi náhle, ja som s ním rozprával ešte 2 dni pred úmrtím, on sa na to veľmi tešil, lebo to malo byť jeho pocta ešte za života. Potom sme zmenili filozofiu, keďže zomrel náhle, tak sa to spravilo ako in memoriam, ale prišla korona a tým pádom sme to museli odložiť. Samozrejme, že všetko bolo pripravené. Už to bolo v takomto stave, ako to teraz vidíte. A nemohli sme to urobiť, pretože štát urobil opatrenia a všetko zhaslo. A našťastie sa našli tí dobrovoľníci, tí oddaní ľudia tejto myšlienke, aby to skutočne dopadlo pre tú rodinu a vlastne aj taká spomienka pre Bohuša dobre, tak sme sa rozhodli, že to spravíme teraz, pokiaľ je teda možnosť, lebo to vyzerá za chvíľu, že to už zase nebude možné. Tak tešili sme sa, smútok prišiel, pretože je to taká výčitka. Nestihli sme to ešte, keď žil.
Ale teraz sa tešíme z toho, že aspoň nejakým spôsobom sa môžeme podieľať na úcte tohoto človeka, ktorý bol pre nás pre všetkých veľkým vzorom a veľkým príkladom. Počas podujatia pozvaní hostia spomínali na jeho kariérne úspechy, no zazneli aj skladby, ktoré Bohumil Urbán upravil. No to budú tie štyri obrázky zo Slovenska, to je pre klavír samozrejme, a potom sonatínu. Takisto je to len pre klavír, ale Bohuš to aranžoval skvelým spôsobom pre to dýchové kvinteto. Sú to také kratšie veci, ale veľmi, veľmi korešpondujú s ľudovým folklorom, typickým pre pána Suchoňa, a Bohuš to vystihol aj nástrojovým rozdelením jednotlivých melódií a rytmu pre dýchové kvinteto, tak podľa mňa je to veľmi, veľmi dobrá hudba. Ono treba si uvedomiť, že v časoch, kedy pán profesor začínal pôsobiť ako pedagogicky napríklad, tak neboli profesionálni hudobníci, nebolo profesionálne teleso s výnimkou Bratislavy. To znamená, že on sa podielal nielen na vzniku konzervatória, pričom z jeho triedy vyšli najvýznamnejší, dá sa povedať, solisti na Slovensku, ako Jindřich Pazdera, Dalibor Karvaj, a mohli by sme teda menovať, ale aj pedagógovia, Zuzana Gutenová, Kalajová, ale, a ďalší samozrejme, ten výpočet je obsiahli, ale teda nie len aj pedagogicky, ale aj jeho zásluha spočíva teda aj v založení štátneho komorného orchestra ako profesionálneho telesa tu v Žiline. Za prvé dva septembrové týždne hospitalizovali v žilinskej nemocnici už 14 pacientov s ochorením COVID-19. Situácia sa začala zhoršovať minulý piatok, kedy počas jedného dňa prijali 5 pacientov s pozitívnym výsledkom testu na nový koronavírus. V priebehu nasledujúcich dní pribudli ďalší 4, pričom sa ukazuje, že nastupujúca tretia vlna pandémie zasahuje skôr mladších ľudí. Od septembra cítime, že ide už teda o mladších pacientov. Nie sú to 80-tníci, 70-tníci, ale ten priemerný vek je približne 59 rokov. Momentálne už máme aj dvoch pacientov s pripojením na umelú pľucnú ventiláciu a ide o dvoch 52-ročných mužov. Pacienti, ktorí u nás boli hospitalizovaní od začiatku septembra s ochorením COVID-19, tak len jeden z nich bol zaočkovaný. Všetci ostatní žiaľ teda neboli zaočkovaní proti ochoreniu COVID-19. Keďže sa v žilinskom okrese pandemická situácia neustále zhoršuje, čo dokazuje vyšší počet pozitívnych ľudí, pristúpila fakultná nemocnica s poliklinikou v Žiline k opätovnému otvoreniu COVID-pavilóna, ktorý v týchto dňoch pripravuje na svoju prevádzku. V ňom bude 30 štandardných lôžok pripojených na kyslík a 12 lôžok určených pre jednotku intenzívnej starostlivosti. Keďže u nás nemáme infekčný pavilón, sme jedinou krajskou nemocnicou na Slovensku, v ktorej bolo teda infekčné oddelenie, žiaľ z nepochopiteľných dôvodov, zrušené ešte v roku 2011. To znamená, že si musíme poradiť vlastnými silami, keďže infekčné kliniky v Martine a Ružomberku sa taktiež zaplňajú. Musíme otvoriť vlastný COVID pavilón, ktorý sme tu vybudovali v úplne nových priestoroch v izolovanej časti liečebne dlhodobo chorých. Je to samostatná jednotka, ktorá má aj samostatnú jízku, samostatnú aristickú časť. To znamená, že tam vieme ventilovať pacientov a aj umiestniť štandardných pacientov, ktorí vyžadujú v úvodzovkách len pripojenie na kyslík. Nemocnica pristúpila v posledných dňoch k viacerým opatreniam. Až do odvolania bude platiť zákaz návštev. Antigénový test je pri vyšetrení lekárom vyžadovaný iba v prípade, ak má pacient respiračné ťažkosti, a testu na COVID-19 sa nevyhnete ani pri plánovanom operačnom zákroku. V prípade, ak sa pandemická situácia prudko zhorší, nemocnica pristúpi k reprofilizácii oddelení a niektoré operačné zákroky môže dokonca odložiť. Dúfame teda, že v tejto tretej fáze to nutné nebude, aj vzhľadom na zaočkovanosť. Avšak ak by sa situácia zhoršila, tak budeme musieť ísť do ďalších fáz reprofilizácie, otvoriť ďalšie červené lôžka. Znamenalo by to však určite aj obmedzenie operatívy, pokiaľ by išlo najmä o ventilovaných pacientov, pretože tých anesteziologov nebudeme mať dostatok, aby sme vedeli zabezpečiť aj operácie a aj ventilovanie COVID pacientov. Tretie kolo ligy v americkom futbale usporadúvali Žilina Warriors. Na ihrisku v nedeli si mohli diváci vychutnať 3 duely. Ten prvý medzi domácimi a Nitrou sa skončil v prospech hosťujúceho tímu jasne 20-0. Od začiatku nevyvíjal pre nás pozitívne, pretože už v podstate v prvom drive sa nám zranil náš quarterback, ktorý bohužiaľ asi vyzerá, že má vážnejšie poranené koleno, takže museli sme hľadať nejakým spôsobom náhradu za ňo.
Bohužiaľ Nitra prišla pripravená, nepodarilo sa nám na tento moment zareagovať, takže zaslúžene v podstate si odniesli víťazstvo a aj celkový titul v lige. V druhom zápase si Nitrania poradili s Košičanmi hladko 38-0. Na rad tak prišiel priamy súboj o priebežnú druhú pozíciu v tabuľke medzi Žilinčanmi a košickými Kasovia Steelers. Polák mal pred sebou náročnú úlohu nahradiť zraneného quarterbacka. Trošku sme zmenili zľahka systém hry, vrátili sme sa k veciam, ktoré sme kedysi hrali. Bolo to taká trošku hybridná forma útoku, že sme mali ako keby dvoch running backov, ktorí zároveň boli aj quarterbacki, takže sa to podarilo nejakým spôsobom vyrovnať, vybalansovať. A teda obrana Košic mala s tým zjavne veľké problémy. A veru, že mala, veď Warriors triumfovali v pomere 55-6. Rozhodlo to, že chalani si v hlavách povedali, že nevzdávame to a že chceme si to užiť. Dneska hráme doma po dlhej dobe, tak chceli sa aj ukázať určite pred domácimi divákmi a naozaj im patrí vďaka za to, ako na to zareagovali, lebo naozaj dneska toto bol jediný moment, ktorý sme nechceli, aby si stalo, aby sa nám zranil quarterback. Bohužiaľ, šport je aj taký, že sa to stane, ale veľmi dobre tým na to zareagoval, takže s tým som veľmi spokojný. A spokojní odchádzali domov aj diváci. Tí sa počas stretnutí starali o perfektnú atmosféru. Diváci v Žilinsku vždycky boli ku nám veľmi dobrí, takže to sa potvrdilo aj dnes. Máme tu kopec kamarátov, kopec príbuzných, takže bolo to úplne super. Ja som rád, že sme sa mohli opäť ukázať pred domácimi divákmi a že sme im urobili radosť aj tým výsledkom. Warriors čaká o týždeň pokračovanie súťaže v Košiciach. Ak tam uspejú v oboch stretnutiach, tak majú istotu druhého miesta. V základnej škole vo Varíne sa dostalo obrovskej pocty. Brány svojej akadémie tu otvára olympijský víťaz Matej Tóth. Ja som viac menej taký ambasádor, taký čestný predseda toho, alebo čestný prezident akadémie. Dnes je to moje meno. Moja úloha je práve takáto motivačná, proste prísť na tú školu, motivovať tie deti, aby sa hýbali, aby ten šport a pohyb vnímali, ako že to je niečo za odmenu, že to je radosť a nie ako povinné niečo a trest. Tešiť sa tak môžu deti, ale aj učitelia. Tí absolvujú špeciálne školenia, kde získajú metodiku akadémie. My vlastne školíme učiteľov alebo telocvikárov na základnej škole, ktoré odozdávame svoje vedomosti na školeniach, takisto dostanú do ruky metodiku, podľa ktorej vlastne trénujú deti dvakrát do týždňa. Deti to majú väčšinou v priebehu mimoškolskej činnosti, to znamená v rámci školského klubu. To je výhoda vlastne toho nášho konceptu, že ten domáci učiteľ si ich stiahne do telocvične alebo von a nemusia rodičia nikde deti nosiť. Chceme, aby deti športovali, pretože ich to baví, ale ak sa niekto rozhodne v tom staršom veku byť profesionálny športovec alebo dobrý športovec vrcholový, tak aby mal správny odrazový mostík. To znamená, všetko je to podľa presných metodík a presného tematického plánu. Metodika je zameraná na všeobecnú prípravu, ďalší široký koncept cvičení a hodina vyvrcholí zábavnou formou. Olympijský víťaz Rio de Janeiro v chôdzi na 50 km sa zatiaľ na rolu profesionálneho trénera necíti. Určite sa budem snažiť odozdávať svoje skúsenosti, či už takto deťom možno, ale aj možno špeciálne chodcom, ako nejaký možno mentor alebo niekto, kto im bude pomáhať v podstate istou správnou cestou, možno aj debatovať s trénermi, ako lepšie nastaviť či už tréningové plány, ale aj celkovo smerovanie toho možného celého ročného cyklu a tak ďalej. Tóth ani po kariére nezaháľa. Času na rozdávanie veľa nemá, ale súboje s konkurentami mu nechýbajú. Toho voľného času už takmer vôbec nie je, takže už sa v podstate dostávam, preklápam do tej kariéry, keď už absolvujem nejaké stretnutia, porady a v podstate už sa zo mňa stáva taký ten funkcionár, takže voľného času je teraz minimálne a povedal by som, že možno menej ako počas športovej kariéry. Momentálne som rád, že je to za mnou, spadol ten obrovský balvan, ktorý som už niekoľko rokov tlačil pred sebou, keď už naozaj to telo dávalo najavo, že už stačilo a ten tréning už bol náročný, zladiť to so zdravotným stavom, ale som rád, že sa to podarilo uzavrieť relatívne na dobrej úrovni, aj keď možno nie je tak, ako sme snívali, skončiť na vrchole, ale myslím, že docťou a je čas sa posunúť ďalej.